Som Tatiana Limziaková, docentka na katedre nemocničnej terapie, rodinnej medicíny, Bogomolec University. Po operácii som už mal po svojom veku nadváhu, samozrejme, s hypertenziou sa mi ťažko pohybovalo. A vtedy som sa začal zaujímať o Borisa Bolotova a predpísal som si prvú fľašu 500 ml. A malo to naozaj úžasný účinok. Dnes sa pohybujem úplne bez palice. Keď je zasnežené a šmykľavé, pre istotu si beriem palicu, pre istotu. To je jedna z nich. A po druhé, poviem vám, tento rok ma opäť začala bolieť oblička, myslím, že to bude opäť kameň, ale kde na to zoberiem peniaze? A tu, ako sa hovorí, Bolotov balzam pomohol sám. A keby mi to niekto povedal, neveril by som mu. Pretože som Bolotov balzam užíval len 3 dni, keď sa mi soli začali prakticky rozpúšťať, bolesť ustúpila a všetky javy zmizli. Keby mi to niekto povedal, neuveril by som tomu. Pretože len 3 dni som užíval tento liek a dostal som taký účinok. Nie len to, všimol som si, že moja hlava je jasnejšia. Úplne sa mi vyčistil jazyk a jazyk je zrkadlom tráviaceho traktu. A na dnešný deň, no, nie je to dobré, ale jazyk môžem demonštrovať. Vidíte, že je čistý, žiadny povlak, žiadny opuch, nič. A toto sa prakticky stalo v prvom týždni užívania lieku po jednej čajovej lyžičke. A pila som jednu čajovú lyžičku ráno a večer, s radosťou po jedle. Chcem vám povedať, že som očakával účinok na kolená a dostal som ho prakticky v celom tele. Asi týždeň trvali závraty a bolesti kĺbov, ktoré predtým nikdy neboli. Sú to soli, a ktoré sa vylučujú, ktoré sa nahromadili vo väzivách, vo väzivovom aparáte. Nie len to, mala som energiu, pretože po smrti manžela som bola v depresii a susedia môjho kolegu, docenta a fyziológa, alergológa, si všimli, že som veselšia a živšia. Naozaj som, a už som nemusela cez deň ležať, nič. Mala som energiu. Za všetko môže Bolotov balzam. Som nesmierne vďačný Borisovi Vasilievičovi. Veľmi rád by som sa s ním stretol. Už viem, že teraz, žiaľ, žiadne takéto prednášky ani rozhovory nerobí. Teraz, keď som sa zoznámil s jeho knihami a životopisom, je to skutočný vedec. V mladosti, keď som ešte študoval na inštitúte, som sa venoval stopovým prúkom. Preto sú mi blízke niektoré jeho otázky, sú mi veľmi blízke jeho prístupy, životné prístupy. Keď správne vyhodnotí človeka, že ho netreba krémiť tabletkami a liekmi. Koniec koncov, keď má liek na jednej strane svoju pozitívnu stránku a na druhej strane môže liek veľmi tvrdo zasiahnuť telo. Vždy som hovoril, že dlhé užívanie liekov je pre človeka nemožné. Prečo? Pretože určite prinesú ďalšie komplikácie, a aké komplikácie to budú, je ťažké povedať, a kedy sa prejavia. Ale bohužiaľ je to pravda. Úžasný poznatok Borisa Bolotova, že koncentrácia žalúdočnej šťavy s vekom skutočne klesá, jej množstvo sa znižuje a tým sa zvyšuje počet starých buniek. Tomu sa ľudovo hovorí trosky. Tieto staré bunky, ktorých je čoraz viac, telo naozaj ťažko odstraňuje. Znižuje sa jeho energia, klesá jeho vitalita. A v tomto čase môže človeku pomôcť práve Bolotov balzam. Je to naozaj zaujímavé, pretože dnes je zavedenie kmeňových buniek a medicíny, ktorá sa už široko používa pre mnohých ľudí, naozaj spásou. Dnes je však liečba stále veľmi drahá, nedokonalá, ale technológia samozrejme napreduje. A tak dúfam, že to bude ďalej zaberať veľmi veľkú medzeru v liečbe ľudí a Bolotov balzam, varuje, je oveľa lacnejší vo vzťahu k liečbe. A najdôležitejšie je, že nie je škodlivý. A musíte ho používať. Musíte. Tak ako dnes, každý chodí do telocviční. Boris Vasilievič je tiež za to, aby sa telo hýbalo a, ako sa hovorí, pracovalo. Pretože bez toho to nejde. Lenže my sme si zvykli, že keď sme chorí, sami sme si to zavinili. A človek by sa mal o svoje zdravie starať od detstva. A čo je najdôležitejšie, ako ju zachovať a ešte lepšie posilniť a ak je to potrebné, zvýšiť. A Boris Bolotov hovorí aj o omladzovaní.
A tu mám 79 rokov. Samozrejme, hovorieval som, aký starý človek. Ale viete, teraz chcem žiť, lebo je to zaujímavé. Keď čítate knihu alebo pozeráte iný program, vždy je zaujímavé žiť. Keď si prečítate knihu alebo pozriete nejaký program, je to zaujímavé. Príroda je veľmi zaujímavá. Teraz neľutujem, že nie som v meste. Som na vidieku. Prečo? Pretože v tom čase je každý deň príroda. Žiadny východ ani západ slnka nie je rovnaký. Vždy je tam slnko, vždy je tam iné svetlo. Za moju druhú mladosť ďakujem Borisovi Bolotovovi.